Milovaná Klau, ak čítaš tieto slová, tak to znamená, že o chvíľu sa začne svadobný obrad, počas ktorého sa naše srdcia stanú jedným. Jedným spoločným tvorením v láske. Som taký vďačný, že sme sa počas tohto života stretli. Si najkrajšia žena, akú poznám. Klaudia najkrajšia. Tvoje svetlo mi vie zasvietiť a naznačiť, aby sa moje srdce otvorilo a rozdávalo krásy života. Si ako krásna rúža a stále kvitneš do väčšej krásy. Ďakujem, že si porodila nášho milovaného synčeka Teodora a staráš sa o neho s takou nehou, láskou a citom. Teším sa aj na ďalšie detičky. Verím, že v našom vzťahu bude harmónia a porozumenie narastať a že sa budeme naďalej podporovať, aby sme mohli prinášať na tento svet výživnú lásku a krásu. Som taký šťastný, že sme spolu. Milujem ťa. Tvoj ženích, tvoj muž, Janko. Janičko, myslím, že máš trochu predstavu o tom, ako dlho som hľadala toho pravého. Veľké hľadanie princa na bielom koni, kráľa, kamaráta, otca mojich detí, parťaka na život, mentora a hlavne láskavého a dobrého človeka. Keď som ťa stretla, absolútne som nevedela prečo, ani ako je možné, že sa to deje, ale vedela som, že si to ty. Nezdalo sa mi, že si perfektný, ani som naisto nevedela, či sa všetko podarí. Keď som sa však pozrela do tvojich očí a uzrela v nich tvoju dušu, vedela som, že to dokážeme spolu. Stať sa tým, o čom snívame, tým najkrajším prejavom našich duší. Vedela som, že aj keď netušíme ako, že sa vždy budeme snažiť nájsť cestu k láske. Aj keď ti veľakrát poviem, s čím som nespokojná, neskôr práve tie isté vlastnosti na tebe milujem. To, ako k sebe vždy nájdeme cestu, je naozajstný zázrak. A ja dúfam a prosím, aby sa nám to vždy znovu podarilo. Aby sme si jedného dňa povedali, že sa ľúbime stále viac. Aby naša láska rástla. Lebo teraz, tu, v tejto chvíli, ťa milujem. A sľubujem, že vždy budem hľadať cestu k láske. Milujem teba, seba, nás a nášho najkrajšieho synčeka. Ďakujem ti za to, že sme a že našej láske veríme. Si mi oporou a všetkým, čo som hľadala. Ďakujem, Janko. Milujem ťa. Teším sa z toho, čo máme, aj na všetko, čo nás ešte čaká. Verím, že prídu zázraky. Ako je zázrak to, že sme sa stretli a spoznali v očiach naše duše. Albinka. Thank you.
sviečka symbolizuje váš jedinečný plameň. Je to ten plameň, ktorý horí v každom jednom z vás. A ja by som symbolicky poslala tento džbánik vody. Vody, ktorá má tú úžasnú schopnosť, že absorbuje všetky slová a energie, tak by som ju poslala medzi vás, len tak, aby tak nejak symbolicky išla v tom vašom poli a aby do seba naberala tú energiu. Milujem ťa, Klau. Som za teba veľmi vďačný. Aj za nášho synčeka, ktorý tu s nami chce byť pri tomto obrade. A som veľmi šťastný, že sme spolu. Ty ako krásna ružička, ktorá stále kvitne do väčšej krásy. Ďakujem ti za všetko. Veľmi ťa milujem. To, že som ťa stretla, je jeden z najkrajších darov v mojom živote. Aj ty, aj Teodorko. A vďaka tebe som spoznala, čo to väčší cít aj k ľuďom. A ešte k životu a vďačnosť za vzťahy hlavne. To tak neuvedomovala. Je to dôležité, že stretneš dušu, s ktorou sa prepojíte. S tebou by som si želala, aby sme si našli to prepojenie tých duší a vždy sa tak stretli v očiach. Vždy sa spoznali to, kým naozaj sme. Aby sme si to dokázali vždy pripomenúť. Veľmi ťa ľúbim. Som za teba veľmi vďačná. Ten najlepší muž na svete. Ja ľúbim. Ďakujem za všetko, čo si mi priniesol do života. Čo sa spolu učíme a za všetko. Moc ťa ľúbim. Ja teba. A dúfam, že tá naša láska, že bude vždy silná celý život a že bude rásť. A že sa toho veľa spolu naučíme a máme na seba hrdí na náš život. Som veľmi šťastná, že spolu tvoríme ten život. Pýtam teba, Janko. Berieš si Klaudiu za svoju manželku? Budeš ju milovať a ctiť? Áno. Aké Klaudia? Bereš si Janka za svojho manžela a budeš ho milovať a ctiť? Áno. Tieto prstienky vám budú pripomínať váš zväzok, vaše prepojenie, vašu lásku. Thank you.
zadnom kruhu opakujte po nás. Hop, hop, hop. Raz, dva, tri a hore, hore, hore. Krok, krok, krok. Hore, hore, hore. Super. Doprava, hore. Zväčšujeme kruh trochu. Doľava, hore. Tak zväčšujte kruh postupne. Doprava, hore, hore, hore. Raz, dva, tri, hore. Hore, hore. Raz, dva, tri, hore. Tak, ľudia si pomôžte. Rozbijeme ten tanier, tak, ktorý všetci čakajú. Ano. Je to takéto šťastie, je to to šťastie, ktoré keď sa rozbije, tak ako sa hovorí, koľko črepov vám ostane, koľko ďalších detí budete mať. Ale samozrejme si jeden črep treba odložiť, aby vám to šťastie nikto nezobral. Keď bude nejaký beťar, že my si to zrobíme, to ich šťastie a zoberieme im ho.
Tak jeden čerp si určite zoberiete. OK, 3, 2, 1. No. Máme toho celkom dosť, máme. Nech sa troška potrápi. Počkej, otázka na teba, vy budete veľká rodina, že? Vyzerá to tak. Too big for his bed. Nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head. They keep falling. So I just did me some talking to the sun. And I said I didn't like the way he got things done. Sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Raindrops keep falling my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Ja vás už nebudem privítavať, lebo už sme privítaní, ale chcem sa vám podiakovať mene Janka aj Klaudie a mene vlastne svadobných rodičov Pietra, Evičky, Darči a mňa, že ste všetci prišli, že ste prijali pozvanie, že sme tu všetci spolu. Vy ste vlastne získali týmto požehnanie ako vašich rodičov, nás, ktorí sme tu. Pre mňa je to také ako veľká vec, ako tá svadba. Aj keď to je jedno v akej podobe, dneska ten rituál bol pre mňa veľmi pekný, so všetkými živlami a podobne. Takže tak, to som vám chcel len povedať na začiatok, že čo vlastne znamená ten muž alebo žena v tom vzťahu. Tak jedným slovom, ten muž je ochranca. Čiže, Jano, ty by si mal byť ten, alebo si ten veľký, lebo vy to máte všetci, vy to máte spolu v sebe, takže ja vám niečo len hovorím, ale vlastne vy to máte, hej, ja to vidím, že to máte, ale ty by si mali ten ochranca, ten strom, ten človek, ktorý zabezpečuje, ktorý vlastne akože robí, aby tá rodina celá bola akože úplne v poriadku. A žena je vyživovateľ, to je jedno slovo, hej, vyživovateľ. Vlastne žena je tá, ktorá vyživuje ten vzťah. Hej, čiže pre mňa toto asi toto znamená a hlavne, aby bolo medzi vami, čo vlastne vy máte, čo z vás žiari, aby bolo medzi vami veľa lásky, hej, lebo keď sa spolu budete ľúbiť, tak všetko pôjde ako jednoducho, všetko pôjde akože úplne v pohode, všetky ťažké veci budú ľahšie a všetky ľahké veci budú ešte ľahšie, takže musíte spolu ľúbiť, takže želám vám ako veľa lásky. Ja som šťastný, že to bolo ako tak. Ďakujem. Zaznela zvonkohra, zaznel nebeský chór a z lásky dvoch ľudí zrodilo sa Božie dieťa, chlapček Teodor. Anieli, tí o všetkom vedeli a všetko videli. Stretli sa, poradu si spravili a správu poslali. Čujte, čujte, vy dvaja, Klaudia a Ján. Ste pripravení pár. A už je čas ísť pred oltár. A práve dnes sa tak stalo. Slnko vašu cestu spoločnú lúčmi svetla požehnalo. Láska vás dnes dobrovoľným sľubom prepojila. A
bytosť sa narodila. Bytosť pulzujúca, živá. Je vaša zodpovednosť starať sa o ňu neustále, zas a znova. Pýtate sa, aká bytosť? Je to bytosť vášho vzťahu. Keď má byť šťastná a má kvitnúť, potrebuje slnko, čistý vzduch a vlahu. Každý deň ju polievajte vzájomnou láskou, úctou a rešpektom, by korene mala hlboké a zdravé ako ten pevný strom. No vedzte, že aj búrky za vše k vám zavítajú. Nelakajte sa ich, len sa stíšte a načúvajte. Správu pre vás majú, odkaz vám prinášajú. Nech darí sa vám každú krízu premeniť na príležitosť posunúť sa vpred. A tak o niečo mudrejší, skúsenosťou poučený, skúsenosťou posilnený, s vďačnosťou a s vôľou v srdci kráčajte spolu ďalej. Obdarúvať seba, obdarúvať druhých, obdarúvať celý svet. A nech sa tak stane. Ďakujem. Prakticky mám tu čest bývať aj s Kajkou, aj s Jankom v jednej domácnosti, tak viem a poznám ich, čo všetko zvládajú, ako si vychádzajú a ako všetko zvládajú všetky problémy. Tak som veľmi rada, že vedia takto krásne pristupovať k životu, vedia sa vždy dohodnúť a ja im želám do ďalšieho života, nech im to všetko vyjde, nech sa im splnia všetky sny. Možno by som povedal takú jednu príhodu, ktorú som už zažil v podstate s Klaudiou a s Jankom, keďže toto je vlastne svadba, my už sme boli predtým ako svedkovia na obrade a mal to byť civilný obrad, což ja som nikdy na takom obrade nebol, tak som si myslel, že prídeme na úrad a niečo tam podpíšeme a ja to dosvedčím a bolo to aj tým, aká energia bola vytvorená z Klaudia a z Janka, tak bolo to krásne a musím povedať, že som nevidel nikdy plakať starostu, ktorý odával pár, ktorý je nezainteresovaný a to sa tam stalo. Takže milujte sa, zostaňte takí, akí ste a prajem vám všetko najlepšie. Tak ja by som teda samozrejme chcela zapriať všetko najkrajšie a možno, že by som rada tak pospomínala, že som bola pri tom od začiatku. Klaudia je moja jediná sestra, takže veľa vecí sme prežívali vždy spolu. Či už nejaké sny, alebo predstavy a takisto aj keď sa s Jankom zoznamili. A takisto tú neistotu, alebo aj veľa vecí, ktorých sa proste dialo. Veľa vecí naozaj, ako aj mamina povedala, spolu prekonali a naozaj nezvyčajným vždycky skvelým spôsobom, že oni tú lásku, čo majú medzi sebou, je naozaj taká strašne silná, že vždy nájdú ten spôsob a nájdú tú chuť proste cez všetko prejsť. A to bolo vždy veľmi inšpiratívne, keď som bola pri nich. My sme spolu, teda neviem, či všetci viete, spolu tiež bývali niekoľko rokov, aj sme mali teda kedysi plán spolu ísť do Ameriky, ten tam sme sa nedostali. Ale tak ja som Janka mala vždy rada, aj si s ním veľmi rozumiem. Však aj s Klaudiou si samozrejme dobre rozumiem. A takisto mi často robia podporu, keď mám ťažkú situáciu v živote, alebo tak, veľa sa rozprávame a viem, že sú to ľudia proste, s ktorými nemám problém povedať hocičo. A ako oni podporujú seba navzájom, ako už veľakrát sa im podarilo zmeniť samých seba, preto aby boli lepšími ľuďmi, tak proste pomáhajú aj mne a preto som veľmi rada, že som s nimi aj teraz, že môžem byť svedok Klau a že som pri tomto všetkom vlastne od začiatku až doteraz. A samozrejme vám prajem len to najlepšie teda ešte raz a vám pekný večer. Že je syna nie.
ja tvoje. Da príde carstvie tvoje. Da
a teenage wedding and the old folks wished him well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, said the old folks, it goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a two-room robot sale. The coolerator was crammed with TV dinners and ginger ale. But when Pierre found work, the little money coming worked out well. C'est la vie, said the old folks, it goes to show you never can tell. The tempo of the music fell. C'est la vie, said the old folks, it goes to show you never can tell. They bought a souped up chitney, was a cherry red 53, and drove it down to Orleans to celebrate the anniversary. It was there where Pierre was wedded to the lovely mademoiselle. C'est la vie, said the old folks, it goes to show you never can tell. Truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, said the old folks, it goes to show you never can tell. Slobodných dievčat prepúšťam. Nuž, nevestička moja, až doteraz si zelený vienok na hlavke nosila. Ale tomu už je koniec. Už nebudeš ďalej devou, ale ženou. Ženou toho, komu si dneska lásku a vernosť slúbila. Preto si veľmi dobre rozmyslí, čo mi odpovieš. A som zvedavý, či sa ešte smiať budeš. Pýtam sa ťa poprvýkrát. Dáš mi vienok sňať? Alebo ti mám hlavku sťať? Hlavu. Na prvý duchníčku, na druhý truhlíčku, a na ten tretí raz, a na ten tretí raz, dievča za ručičku. A na ten tretí raz, a na ten tretí raz, dievča za ručičku. Pýtam sa ťa, či prídeš o svoju hlavu, a ty sa mi tu do tváre smeješ. Ja som si myslel, že ty vedela si, že o čo ide, keď si dneska to svoje áno povedala.
Pýtam sa ťa posledný krát. Smrteľne vážne. Moja sekera. Doslova opísaná. Dáš mi vienok sňať? Alebo ťa v hlavku sťať? Áno. Môj kreneček zelený, nebudeš viac na mej hlavke nosený, nosený. Dolu, dolu, moja parta perlová, už nebudeš moja, ale družbová, družbová. A to všetko pre frajera Švárneho, jemu není v celom svete rovného, rovného. Janičko, sleduj, akú krásnu ženu máš. Dokonca ešte aj humornú. Tu máš klobúk. Ty tiež trošku svetu vyzeráš. Tak, ale pánu,